University Deathmatch je party koncept, ktorý vymyslela jedna uletená skupina chalanov z Brna, volajú sa D8, pozdravujem. A akcie zaznamenali veľký úspech a tak som rozmýšľal nad tým, že by sme niečo podobné mohli priniesť aj sem do Bratislavy. Hlavnou myšlienkou Deathmatchu je, že študenti bratislavských fakult budú medzi sebou na party v klube bojovať v pití alkoholu. Každá fakulta bude mať v klube jeden svoj bar, pričom všetky alkoholické drinky sa budú zrátavať a priebežné výsledky sa budú zobrazovať na videoprojekcii. Pravidlá sú jednoduché, fakulta, ktoré študenti vypijú najviac, vyhráva. Bolo vybraných 9 fakult, ktoré zabojujú v 3 súbojoch, pričom víťazi sa stretnú vo veľkom finále a víťaz získava putovný pohár, ktorý sme pomenovali Deathmatch Cup. Súboje sa uskutočnia v klube Elan v Mlynskej doline, môžete sa tešiť na 2 stage, dance stage a oldie stage. Prinesieme vám najnižšie ceny drinkov v rámci klubov v Mlynskej doline, takmer všetky drinky budú za 1 euro. A samozrejme s ňou budú tiež gogo tanečnice, hostesky, sprievodný program, tematická výzdoba klubu a takisto aj fotky a videá z akcií. Ak chcete zistiť, či vaša fakulta zabojuje na súboji University Deathmatch, tak odpoveď nájdete buď na našom webe, alebo si nás nájdete na Facebooku. Začíname už 28. februára, tak by ste všetci mali začať trénovať.